Klapken, Cameron Bežen. Keď som sa už rozhodol, že sa budem učiť po nemecky a že budem hovoriť po nemecky, tak použijem slovenské príslovie. Čo môžeš urobiť dnes, neodkladať na zajtra. Frische Fische, gute Fische. A aby som si to pamätal, urobím si z toho beat, takzvaný loop. Frische Fische, gute Fische. Frische Fische, gute Fische. Amadeus, Amadeus, Amadeus. Falko by bol veľmi hrdý na mňa, keby toto počul. A teraz jedno demotivačné slovenské. Pomaly ďalej zajdeš. Eile mit Weile. V preklade pomaly ďalej zajdeš. Eile mit Weile. Viete o tom, že v Nemecku je neobmedzená rýchlosť na diaľniciach, hej? Tak to preto takto. Eile mit Weile. Učte sa po nemecky, lúčte sa po nemecky, auf Wiedersehen. A keď už budete vedieť po nemecky tak dobre ako ja, tak môžete kedykoľvek povedať Ende gut, alles gut. V preklade, ako sa do hory volá 0906 728 325.